Generačný vývoj ženy. Žena vo veku 18 a 21 rokov je ako Afrika a Austrália. Na poli objavená, divoká a prirodzene krásna aj so svojou džungľou v rodných deltách. Vo veku 21 a 30 je ako USA alebo Japonsko. Úplne odkrytá, veľmi dobre vyvinutá, otvorená obchodu s komoditami, ako sú peniaze a autá. Vo veku 30 a 40 je ako Španielsko, žíhavá, uvoľnená a vedomá si svojej krásy. Vo veku 40 a 45 je ako Francúzsko. Vojnami bola síce na poli zničená, ale ponúka stále horúce miesta. Vo veku 45 a 50 je ako Juhoslávia. Prežila vojnové útrapy, dopláca na chyby z minulosti. Masívna prestavba nevyhnutná. Vo veku 50 a 60 je ako Kanada alebo Rusko. Rozľahlá, tichá, jej chladná klíma ponecháva chladného každého muža. Vo veku 60 a 70 je ako Mongolsko. Má slávnu minulosť, ale žiadnu perspektívu na podobnú budúcnosť. Po 70. roku života je žena ako Albánsko alebo Afganistan. Každý vie, kde leží, ale nikomu sa tam nechce. Generačný vývoj muža. Muž vo veku od 14 do 70 je ako Kuba. Stále ovládaný jedným. Ešte nezabúdajte dať odber na náš YouTube kanál, kde nás okrem Facebooku a Instagramu a TikToku tiež nájdete.